Kade mričaj tržu v Burkinavke, kurva. Dobrý deň. Dobrý pani. Sociálna, dostali sme sa za sociálku. Áno. No tak ja som prišla Poďte ďalej. Ako sa voláte? Michalovce, Prezvisko? Slovensko. Dobre, poďte ďalej, pani Slovensko. No, ja som prišla zo Zivčecu. Panička mi kúpila bagetu, mi dostala, že dumala, že dostane duchot. No duchot oznávľa. No a ja som sa prišla spýtať, že prečo neprišiel jej duchot, ona berie na jaká duchot. Dobre, môžete mi povedať vašej dcery meno a prezvisko? Január. Marec. Aj toto potrebujete čísla. Dátum narodenia. Áno, hej, čísla. No áno. 480 902. Pane Bože, 1942? Hej. Dobre, no. Tá, ja tu vidím, pani Slovenská, že vaša dcera má pozastaveno, lebo máme tu akože aj fotku, že ju bijete. Ale však ona chodí vonka, pani sociálka. Aha, tak dobre, no tak ja to napíšem do systému, Hej. a uvidíme, že čo nám príde, aký fax. Bože, kam mi stýcham. Co plačeš? Ona chce jesť a ja nemám už peniaze ani na autobus, pani. A skadne ste? My Michalovce. Tá, aj Michalovce sa voláte? Nie, ja sa volám Michalovce, pani. Dobre, no. Tak bohužiaľ vidím tu v systéme, že dôchodok je pozastavený, potrebuje ísť na očné. Ale ona už očné bude brať, povedala, len duchod neviem ja. Ja som sa prišla informovať o duchod, pani. No však duchod zajtra príde šekom. Duchodos. Áno, 21. januára 2030. Bageta. Dobre, ale peniaze vám prídu 15. januára 2030. Hej. Jo, co ja jej mám kúpiť? Ona chce jedzenie, pani. No ja neviem. Všetko, máte kade mu dať, keď vidíte, čo mňa ju pani bijem. Aha, no. No, ča, finilo, gubeki mi dala mi gluvu, umajkinu do toho lokal. No, čujte, pani. Áno. A keď sa vás môžem spýtať vyššie, jak voláte? Maria Zarani. Ja sa volám Michalovce, Slovensko. Narodenia tam máte moje narodzenie. Nie, kedy ste sa narodili? 1.1.2025. Dobre, no. A vy poberáte nejaké peniaze? Áno, pani, ja poberám. No a prečo si nekúpite detskú jedlo? Ja som mala posledné 3 eurá. A ja som jej kúpila bagetu. No a ako sa dostanete do Michalovec? No tá ona má jednoho známeho. Aha. Tá ona mu napíše. Takže na telefón mne písať, ale keď tu prišla, tak rozprávať Nie, ja dám jednej pani, ona bude povedať a on bude písať. Aha. Tak dobre, no pani Slovenská. Áno, Michalovce, Slovensko. Áno, dobre, pani Michalovce, Slovensko. Môžete sa zastaviť na druhý týždeň štvrtok. Hej, pani. Na charitu. A to dostaneme peniazy. Hej, pôjdete na charitu, dajú vám zemiaky, mäso, aj 10 eur. No to robí čo dá, pana. Ona stále plače a povedala, že potrebuje rožky, také veci. Ja po nej dávam pampersy, pani. Dobre, tak ja vám vybavím, že budete mať aj plienky zadarmo. To čo sú plienky, pani? Pampers. Pampers. No. A to pre ňu ja potrebujem pampers, Dobre, pani. potrebujete aj nejaký sunár? Nie, ona nepapala sunári. Nie, Ona papa bagetu, pani. Aha, tak dobre, no tak pani Slovenská, príďte Oče, na druhý to som ani týždeň, dati áno. kirenu vužda tu jaka. Dobre, no tak ja už idem na obed, lebo je už 3:45. Zastavte sa tu o týždeň. Dobre vám prajem, papác. Ďakujem, dovidenia. Oj, ma to je sa tam ti kirenu jaka.